Zuzka. Dobre, takže máme, je 13 hodín, rancovo o 4. hodine, ešte raz pripomínam, stretneme sa na mieste, kde nás teraz pán vodič vyloží. Jak som sa zlákal. Ježiš. Jak ma trhla. Kúkam, aká soka, čítal som, čo to je? Skúska sa nemôže, čo? No čo, nič? Žiaden komentár? Práve si dávame taký drobný snack v Malage. Absolvovali sme návštevu miestnej katedrály a múzea Pavla Picassa, ktorý sa tu narodil. Je
to veľmi pekné mesto, moderné, ale zakomponované s tou historickou časťou v takom peknom súlade. No a vychutnávame miestnu špecialitu. Ako sa to volá? Jedálneho listka, ako sa to volá, ale hneď to bude, sa to nájde. Je to patata al cabrales. A sú to zemiaky s takou syrovou smotanovou omačkou. Dobre. To veľmi dobre, lahučké jedlo, super. Lahučké, nie je to vysmažané, je to skôr také asi buď pečené, alebo tak na sucho, alebo ugrilované. A opražené, odpikované. Tatinou si dal radlera, ja mám citrónovú fantu a je nám dobre. Dobre, a strávime domov. Strávime domov, je Do to dažďa. koľko stupňov? 33. 33? Myslíš? A tu najmenej od mora. Nie, 33 som videl teplomer. Trošku pofúkuje vetríček, je tu veľmi príjemne. Ale je tu fajn, Malaga je tiež fajn mesto. Áno. Strávime. Ahoj, domov. Hej, no. Toto je dobré, tento bazénik. Krásne. Nachádzame sa na 15. poschodí hotela AC Malaga. Malaga je to. Marriott hotel. Je to nádherný výhľad na celé mesto, na popredí prístav, tam sú moderné štvrte, nad Malagou, s starou vežou a s pevnosťou, na ktorú neviem, na ktorú ideme, na niektorú pevnosť ešte ideme teraz. Zatiaľ to nevidno. Za 5 minút. Dobre. Takže zatiaľ končíme, lebo sa musíme ponáhľať, aby sme stihli autobus. Áno, dovi. Co to je? Tak, dostali sme sa na vrchol, na vyhliadkovú terasu pevnosti Alcazaba. Gibralfaro. O 4:30 po obede, 33 stupňov. Gibralfaro sa to tu volá. Ale pevnosť sa volá Alcazaba. A je stade to krásny výhľad. Jednak na celú Malagu. Na celé mesto Malaga. Park a objavili sme krásne zelené papuchy. Asi sú to takí Alexandrovia pre Moniku. A ak sa tatinovi podarí ich natočiť, nepodarí, tak urobíme detail. Dobre, takže toto je definitívne posledné video z našej andalúzskej dovolenky. A tým končím. Historical tour ešte dodaj. To je historický okruh po pamiatkách. Už budem je možné, len. že ešte odfotíme niečo pri mori. No, ale. Nejaké tie vlnky, alebo pláž, alebo niečo také. Podobné. Dobre, tak ešte nám teda ako zakývaj do posledného záberu. Ahoj, ahoj. Zdravím, pozdravujem z Malagy. Z pevnosti. Je tu také schodište skoro jak na pyramídu slnka. No, dobre. Ale zvládli sme to. Zvládli. Viva España. Buenos días. Buenos días. Adiós. Adiós.